Čo teraz v tvojom prítomnom živote znamená vôbec slovo modlitba? Som unavený z toho samotného slova modlitba. Otec sa ma spýtal, že nevedel by si sa proste pomodliť nejako inak. Aj Boh rešpektuje rozhodnutie, keď sa človek rozhodne nie. Ty si bol Bohom zavolaný, aby si išiel konkrétne za Indiánmi do Ameriky. Jazdia ešte stále na koňoch alebo polujú zvieratá? Tá predstava je taká krásna, oni sú vžití s prírodou, ale potom človek nastúpi do Mercedesu a kúpi si mekáč, vieš, tam sa hrá. A to boli ľudia, ktorí proste sa tvárili, že sú v pohode a proste zrazu sa obesili na prelieska. Ja som ich tam neprišiel priniesť do cirkvi. Práve taký divák, ktorý nikdy v živote sa nemodlil, ale možno nevie ako na to. Čo by si mu povedal? Kladieš si v živote ťažké otázky? Si na správnom mieste, lebo my tiež. Vítaj v podcaste Agape Slovensko. Čaute všetci, vítam vás pri ďalšej druhej epizóde podcastu Križovatky z Agape Slovensko. Moje meno je David. Ahojte, ja som Havran. Havran je dnes mojim veľmi vzácnym hosťom. Ešte, aby vôbec diváci vedeli, kto si, čo si. A my sa teraz vidíme asi druhýkrát v živote. A iba by som tak rád pre všetkým predstavil. Takže ty si vlastne kultúrny kresťanský pracovník. To znamená, že vlastne ty si bol Bohom zavolaný, aby si išiel do krajiny, konkrétne za Indiánmi do Lakotov, do Ameriky. Áno. Aby si tam o Bohu vlastne hovoril v podstate evanjelium. Čiže aby si všetkým predstavil, kto je Boh, čo robí a ako si ho ty vo svojom živote spoznal. Áno. Ty si tam išiel spolu so svojou manželkou, s ktorou máš 7 detí. Áno. Ty si tam išiel s 3 deťmi, tam sa ti narodili nejaké... Áno, 2 sa nám narodili tam a 2 sa nám narodili ešte potom, keď sme sa vrátili na Slovensko. A takže vlastne si tam spolu ako rodina. Bolo to pre vás asi aj také brutálne spoluzoceleenie, že vlastne taký, názvem to, že iceberg, ale to nemôžem iceberg, keď to bolo skôr brutálne dobrodružstvo. Áno, jednoznačne, akože to bolo skvelé pre našu rodinu a akože samozrejme náročné, ale hodnotíme to ako super. Aj decka teda. Že máš na to dobrú spomienku, že áno. Určite to bolo... Áno, to malo byť. Myslím si, že keď človek ide v tom, do čoho Boh volá, tak potom nie sú veci vždy ideálne a nie je všetko akože proste ružové, ako sa hovorí, ale zároveň človek vie, že je na správnom mieste v správny čas, takže nie je lepšie miesto ako byť s Bohom tam, kde ťa volá, takže... My si teraz budeme aj rozprávať o Bohu, že s ním v osobnom vzťahu, ale vlastne predtým, než akoby sme to tak automaticky zobrali, že Boh a vzťah s ním, tak ja sa ťa chcem hlavne na prvú šopu spýtať, že ako si ty vo svojom živote spoznal Boha? Tak ja som vyrastal v kresťanskej kultúre, alebo teda na Slovensku, v Bratislave, obklopený kresťanmi z rôzneho náboženského pozadia, teda aj v mojej rodine bolo niekoľko rôznych cirkví, ktoré tam mali vplyv. Ale moji rodičia pracovali teda v jednej z tých cirkví, kde som aj vyrastal, kde som chodil od mala, som bol tínedžer a mládež a všetky tieto veci. Takže pre mňa neexistoval taký nejaký úplný bod zlomu, kedy som proste sa, jak sa hovorí, že z pohana sa stal akože nejaký kresťan. Ale odozdal som teda svoj život prvýkrát Bohu, keď som mal 6 rokov na jednej takej mládežníckej akcii v takom seníku, ale potom som to neskôr tak si hovoril, že neviem, že to bolo ako dieťa, som to urobil a potom som to znova urobil, keď som mal 12-13 rokov. Ale teda a potom takých momentov návratu k Bohom a hľadania s Bohom bolo znova mnoho, ktoré prichádzali a odchádzali a ako tá pozícia Boha sa nikdy nemení, ale moja pozícia voči tomu Bohu sa menila rôzne. Už len nadviažem na našu hlavnú tému, to je modlitba. Čiže v podstate, keď máš vzťah s Bohom, tak modlitba je vlastne akýby taký rozhovor, niečo, čo akýby taký ten most, ako sa s ním v podstate môžeš rozprávať, byť s ním. Pamätáš si ty na svoju prvú modlitbu, alebo máš nejaké také útržky, fragmenty? Asi neviem, že či úplne prvú modlitbu by som tak povedal, lebo asi to bolo zajedlo. Ale pamätám si, že som mal dosť dlhé obdobie, možno od
svojich 4-5 rokov až do takých 12-13 jednu veľmi zaužívanú modlitbu, ktorú som sa modlil, aj za jedlo, keď ma poprosili, tak som sa ju pomodlil, aj keď večer som išiel spať, tak som sa ju pomodlil, aj keď som sa chcel pomodliť, ja neviem za čo, tak som sa vždy ju pomodlil a to bola modlitba za asi 4-5 rôznych medzikultúrnych pracovníkov, ktorých som stretol ja ako dieťa, ktorí vo mne urobili obrovský dojem, na mňa urobili obrovský dojem a tým pádom som akože sa za nich chcel modliť, takže toto bolo tak vo mne dané až potom do momentu, kedy môj otec sa ma spýtal, že nevedel by si sa proste pomodliť nejako inak. Takže a vtedy som vlastne začal rozmýšľať nad tým, že asi by som akože mohol aj iné slova začať používať ako iba akože odrapotať si niečo. Ale jednoznačne asi si nepamätám tú jednu konkrétnu. Áno, ale vtedy nejak si začínal možno viac rozmýšľať nad tým, že ako možno taká modlitba má takú nejakú tú, nazvem to, že možno formulku, alebo že ako je postavená, alebo čo vlastne vôbec je, možno len podvedomé. Ale teraz ako už proste aj muž, ako niekoľkoročný kresťan, čo teraz v tvojom prítomnom živote znamená vôbec slovo modlitba, alebo teda rozhovor s Bohom? Táto téma je veľmi pre mňa aktuálna, lebo dá sa povedať, že posledných 6-7 rokov ma Boh viedol aj hlbšie do preskúmania modlitby. No a to je niečo, čo sa snažím v tejto dobe akože tak predefinovať trochu, lebo som unavený z toho samotného slova modlitba, alebo to, ako som to celý život bral. A snažím sa rozprávať s Bohom bez ohľadu na to, kde som, bez ohľadu aj na to, ako sa cítim, ale snažím sa v tom celom sa zamerať na Boha. Lebo častokrát sa zameriavame na to, čo chceme, zameriavame sa na to, do čoho ideme, nejaká udalosť, písomka, jedlo alebo čokoľvek, tak preto sa modlíme. Ale naozaj, verím, že modlitba má byť túžba rozprávať sa s Bohom, tak ako keď sa proste rozprávame s kamarátmi, tak ako keď proste komunikujeme s niekým iným, koho máme radi. A podľa mňa toto má byť modlitba, takže to nemá byť ja neviem ani povedať svoju nejakú formulku, alebo niečo, ako sa modlím, alebo že kedy sa modlím. Ja mám v sebe túžbu spoznávať Boha a v tej túžbe som dal zelenú. Ja verím, že je mnoho ľudí, ktorí tú túžbu majú, ale ju popierajú alebo hľadajú ju proste v prázdnych veciach, od fyzických po spirituálne. A ja sa snažím ten svoj hlad po Bohu rozpoznávať a vtedy sa s ním snažím komunikovať, lebo ja chcem. Lebo ja sa s ním chcem rozprávať. Je to moja túžba, nie je to preto, že to musím, pretože mi to cirkev povedala, alebo pretože niekto mi to odporúčil, ale lebo mi to pomôže v nejakom momente nejakej depresie alebo čoho. Ale je to preto, že túžim po Bohu. A keby ani my dva si teraz nepovieme, dobre, rozhovor, modlitba, inak bola rozhovor, štart a teraz sa rozprávame, hej. Ale že akoby, že nerobíme z modlitby teraz, že niečo, že to je vyslovené, na to si musíš vyhradiť čas, miesto, alebo ten spôsob, akým to robíš, ale jednoducho, že proste, keď máš niečo na srdci, cítiš niečo, chceš to Bohu povedať, tak proste urob to, že čo ti v tom, ako si hovoril, že je to ako aj s tou manželkou, že teraz si predstav, že by sme hovorili v tých frázach, vyslovene, že keby len že slovo ako sa máš, keď príde manželka po práci, bola len fráza a potom už sa to nezaujíma, hej, že takisto niekedy môže byť modlitba, poviem to tak zaužívanie, že pred obedom, hej, niekedy to môže byť len takto a aký to má potom efekt, že vlastne o čom to je, prázdne slova. Presne tak. Mal som taký podobný moment, ako si ty spomínal, či už modlitba pred skúškou, pred jedlom, pre mňa to bol veľmi silný moment pred jedlom. A istý čas som to bral ako klasické dieťa vyrastajúce v kresťanskej rodine a modlil som sa pred jedlom, aby sa nepovedalo. a bol to až do momentu, kedy som vyslovil modlitbu a uvedomil som si, že ale to nebolo ani úprimné. Že to bolo vyslovene len, aby som dostal pochvalu od druhých, že že dobrá modlitba, super, paráda, alebo že jednoducho úplne zbytočná, akoby len taká prázdna veta, hej. A uvedomil som si, že ja vyslovujem tieto slova Bohu a on to počuje a vidí zároveň môj postoj za tým.
A neviem, je to také, že aj keď sa len tak môžeme byť tak prázdno rozprávať, neúprimne ti môžem povedať čokoľvek, ale keď to tak naozaj nemyslím, tak akú hodnotu majú tie slova. A tým pádom ja som na istý čas prestal sa modliť pred obedom, pretože som nechcel, aby to bol len zvyk, aby to bolo len niečo, čo sa patrí, ale až po čase som mal túžbu sa modliť. Vnímal som, že sa chcem modliť za to jedlo, chcem poďakovať Bohu, že mám to jedlo, že mám financie na to. A zmenilo to môj pohľad, či už to je modlitba pred jedlom, alebo ja neviem, aké zaužívané pred spaním, alebo čo. Ale že keď uvedomím si aj tú dôležitosť toho, že ja nechcem napríklad ísť spať bez toho, aby som sa rozprával s Bohom. Že pre mňa je to už teraz ako aj s mojou manželkou, že jednoducho proste vždy, aj ráno keď stanem, tak rád sa s ňou porozprávam. A tak toto vieš presunúť z týchto aj našich prirodzených vzťahov do vzťahov s Bohom. Presne tak. A je to možno aj, jak si to povedal, že so svojou manželkou sa chceš rozprávať. Hej. A častokrát sa nám stane ako ľuďom, ktorí sa odozdáme svoj život Bohu, začneme sa nazývať kresťanmi, tá modlitba začne byť tou povinnosťou. Aha, to musím urobiť. A niekto minulé tak poznamenal niekde, že musel, ak sa nájdeme, niekto z nás sa nájde v tom, že aha, ja musím sa pomodliť, lebo sa mi niečo zle stane, tak by som si položil tú otázku, či je nie čas si predefinovať alebo preorganizovať tie svoje postoje vo svojom srdci. A to nehovorím, že sa môže stať iba človeku, ktorý je krátko s Bohom, dlho s Bohom. Na to musíme byť pripravení všetci a preto sa potrebujeme často čekovať, často pozorovať, skúmať, hľadať a spoznávať aj sám seba v tom celom hľadaní Boha, lebo sme stvorenstvo Božie a nás je duch Boží. Jednu otázku. Myslím si, že keby tu niekto z vás, divákov, teraz sedí, možno by sa ťa to opýtal, že práve taký divák, ktorý nikdy v živote sa nemodlil a premýšľal nad tým, že rád by to vyskúšal, ale možno nevie ako na to, čo by si mu povedal? Tak by som mu povedal asi nech skúsi svojimi slovami, tak ako sa rozpráva s inými ľuďmi, sa rozprávať s Bohom. Modlitba nie je veda. Človek nepotrebuje ísť na vysokú školu ani na základnú školu. Všetci vieme komunikovať nejako. A máme rôzne druhy komunikácie, to treba povedať, a s Bohom môžeme komunikovať inak. Rôzne teda. Takže povedať Bohu svojimi vlastnými slovami to, čo prežívam, čo mám rád, čo rád robím. Chcem ťa spoznať, chcem vedieť, kto si. Existuješ, sú možno správne slova. Boh miluje úprimných ľudí a teda v Biblii máme o tom, máme to tam zapísané, že to vidíme naprieč Bibliou, že Boh sa priznáva k tým, ktorí sú úprimní. A takže také otázky nie sú dehonestujúce, alebo Boh sa na nimi nepohorší, alebo nevysmeje sa im. Takže asi by som človeka pozbudil proste sa pomodliť bez rozdielu na to, ak mu pomôže nejaká formulka, ktorú pozná, ak to chce urobiť vlastnými slovami, slovami, ako sa rozpráva so svojimi priateľmi, so svojimi partnerkou, partnerom, tak takýmto spôsobom by som asi človeku, ktorý sa nikdy nemodlil, povedal, že takto sa môžeš pomodliť, lebo ako sme spomenuli a ako v čo verím je to, že to celé má vychádzať z nášho srdca, ten postoj. A nejedná sa o to, akým spôsobom Boha oslovíme. Boh, ďaká Bohu, môžem povedať vôbec, že poslal Ježiša, môžem tak povedať vlastne. Yes. Ďaká Bohu, že poslal Ježiša, ktorý nám tú cestu urobil tak, že to môžeme sedieť doma v obývačke sami a nie sme sami. Tá Božia prítomnosť je tam, lebo Boh je všade a počuje nás, takže kdekoľvek nepotrebujeme predtým ho privolať píšťalkou alebo niečím iným, ale môžeme mu začať rozprávať a on to počuje. Amen, presne ako hovoríš. Čiže proste nebať sa byť autentický sám sebou. A to je fakt Bohu vďaka za to. Prejdeme teraz tak plynulo na tvoju skúsenosť s Indiánmi.
A mne to nedá sa spýtať, a je to aj moja veľká ako taká vášnivá téma, Western Indiáni. Keď si tam prišiel a odpozoroval si to, zažil si to všetko, aké to tam je? Je to také, že jazdia ešte stále na koňoch alebo polujú zvieratá? Viem, že tá civilizácia je určite už niekde inde. A napríklad, neviem, či si už videl teraz ten film, čo bol nominovaný na Oscara, Killers of the Flower Moon, kde teda bolo jasne ukázané, ako aj tá kultúra indiánska už je veľmi silno ovplyvnená Amerikou. Ako je to tam teraz? Áno, ako hovoríš, je to veľmi ovplyvnené Amerikou. Ako deti sme sa vždycky na ulici hrávali, alebo tá generácia ešte pred nami na indiánov a koubojov, tak v podstate indiáni sú kouboji dnes. Takže ostalo im to, že majú v láske kone, ale teraz sa aj obliekajú ako kouboji, nosia klobúky, džínsy a auta. Majú auta veľké, samozrejme, aj to sú ich kone, ale majú aj naozajstné kone, tí, ktorí sú bohatší. Aha, ktorí sú bohatší. Áno, tí, ktorí sú bohatší, tí, ktorí sú farmári, tak majú aj dobytok, aj kone. A veľmi majú radi polovanie, aj rybárčenie, to v nich ostal tá túžba. Vojdeš do indiánskej rezervácie, tak si to všimneš asi na tom, že ľudia majú tmavšiu pleť, trošku horšia ekonomická situácia je tam, že to vidíš na tých domoch a tak, že sú skromnejšie ako v USA teda. A potom asi môžeš si ešte všimnúť, že veľa mužov má dlhé vlasy, alebo viacej mužov má dlhé vlasy. A to je taký tiež aspekt, ktorý je veľmi si ľahko všimnutelný. Mal si aj ty nechať naraz tie dlhé vlasy práve kvôli tomu, že aby si tak viac zapadol, alebo ťa to lákalo? Mal som v živote dlhé vlasy, také rovné, indiánske, ako keby. Ale keď som išiel do rezervácie, som mal krátke vlasy, iba som mal taký jeden vzadu, taký copík. A potom som si tam nechal naraz vlasy. Ale celý čas som si napríklad držal bradu a mal som bradu, lebo Indiáni nemôžu mať bradu. Aha. A jeden z takých vecí, prečo som to robil, bolo aj to, aby oni nemali pocit, že ja som im došiel ukradnúť niečo ich identitu, lebo to je častokrát, povedzme, že my ako Európania častokrát zliadame k takýmto etnickým kultúram, ktoré sa nám zdajú také hlboké a majú taký duchovný význam a tak akože to je taký trend, je taký trend, že proste ľudia hľadajú to, či už to hľadajú na východe alebo na západe, proste hľadajú to v tých etnických náboženstvách a najradšej by sa presťahovali do tých kmeňov. Samozrejme, neprežili by tam ani týždeň, ale tá predstava je taká krásna. Oni sú žití s prírodou, ale potom človek nastúpi do Mercedesu a kúpi si mekáč, vieš, že akože tú predstavu máme totálne skreslenú. Keď si tam prišiel za Indiánmi, tak ty ako Slovák, ešte Bratislavčan, čo ti dal takú facku kultúrnu? Čo bolo vyslovene, že OK, toto je úplne iné, až si nerozumel prečo? Asi tá hamblivosť. Ich hamblivosť bola obrovským kultúrnym šokom pre mňa, lebo som to nečakal, teda správajú sa ako Američania, fungujú ako Američania, Američania teda môžu byť introverti a tak, ale nie sú hambliví, sú väčšinou najľucnejší v kolektíve, sú vedení k tomu na amerických školách, aby si rozprával, aby si povedal svoj názor, aby si vyjadril to, čomu veríš a proste stál si za tým a to je tak aj krása americkej kultúry a častokrát aj možno také čo nepríjemné, ale to, čo boli Indiáni, oni boli ešte hamblivejší ako ja. Ja sa považujem za hamblivého človeka, aj keď tiež tak nemusím vyzerať. Keď som tam došiel a sme tam boli v tej rezervácii, tak ja som mal až také výčitky svedomia, že prečo mňa Boh zavolal do tejto práce, že prečo Boh nezavolal niekoho, kto to dokáže. Kto iba tak dokáže vojsť do telocvične plnej 20-30 ľudí, proste od 18 do 30 rokov a tam sa s nimi zoznámiť a zahrať si proste basketbal. Proste ja som nebol ten typ. Ja som reálne chodil niekoľkokrát do týždňa na hodinu, dve a som sa posadil a sedel v rohu a som sa osmeloval, aby som vôbec akože tam sedel. To bol pre mňa veľký krok, aby som tam sedel, aby som akože ma vnímali oni, tí ľudia a vedeli, že som tam a že potom v jednom momente ma aj zavolali si zahrať basketbal, čo bol akože dosť veľký fail. Ale akože Boh potom časom mi ukázal, že
táto moja ako keby zdržanlivosť alebo tá hamblivosť bola dobrá, lebo keby som bol človek, ktorý tam za nimi dojde a proste ako veľká rieka, proste urobím tam proste bum, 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 tak som presne to, čo boli tí kolonisti pred nimi. A sa ich snažili zmeniť a ovplyvniť a častokrát na dobré veci. Vieš, že ľudia chceli priniesť civilizáciu a výmoženosti civilizácie, ale zlým spôsobom. A takým násilným. No a vlastne to vďaka svojej hamblivosti som nerobil ani s Bohom. Že som im chcel prinášať niečo dobré, ale zároveň som ich nedošiel prevalcovať a prevalcovať to, v čo oni veria, v kultúru. A to som neskôr videl, že to bolo dobré. A preto verím, že keď je človek na správnom mieste, správny čas, tak není lepšie miesto a je to, ak je to teda tým Bohom povedané alebo Bohom určené miesto a čas. Zároveň to Indiáni, alebo teda Lakoti konkrétne, ako oni vnímali tvoj prínos kresťanstva? Áno, to akože, aby som to dal do kontextu, tak tam väčšina z nich nemá problém vôbec s kresťanstvom. Niektorí mali negatívny pohľad na cirkev alebo proste, že jednostranný, že cirkev chce iba proste konvertovať ľudí že na kresťanstvo a neviem čo. A druhí to brali kultúrne, že dobre, tak moji rodičia chodili moji starí rodičia chodili do tejto cirkvi, tak ja budem chodiť do tejto cirkvi. Ja som ich tam neprišiel priniesť do cirkvi. To akože nikdy nebol môj primárny, ani sekundárny, ani akýkoľvek akože postoj, že ja potrebujem si teraz akože vybudovať tam nejaký zbor alebo cirkev. Mojím cieľom bolo proste priniesť nádej, kde nádej není. A tá nádej tam není, lebo proste je tam obrovské množstvo alkoholizmu, obrovské množstvo drog, zneužívanie detí, proste naozaj, že veľa zlá sa tam deje a proste oni strácajú svoju vlastnú kultúru, v tej svojej vlastnej kultúre vlastne žijú v takej beznádeji, obrovské množstvo samovrážd. Niekoľko mesiacov mohol ísť, že sa niekto z mladých ľudí zabil, ako keby reťaz takých samovrážd, že to mohlo ísť 6-7 mesiacov a proste v komunite 1000 ľudí, kde každý je pomaly rodina, to sa dotýkalo každého. A to boli ľudia, ktorí proste sa tvárili, že sú v pohode a proste zrazu sa obesili na prelieska. Proste takéto veci sa tam non-stop diali a že bola viditeľná tá beznádej. Takže môjim cieľom nebolo priniesť akože keď budeš chodiť do tejto cirkvi, tak sa budeš mať dobre. Môjim cieľom bolo priniesť Boha. Evanjelium som počul taký pekný príklad, že je to ako keď jeden bezdomovec druhému bezdomovcovi hovorí, kde je zadarmo chleba. Tak prečo by som ja, keď viem, kde je ten dobrý chleba, kde je to dobré jedlo, prečo by som to tým druhým ľuďom nepovedal? To bol môj postoj. Bez ohľadu na to, že či oni chcú ostať hladní, alebo nechcú ostať hladní. Takže to bol asi taký môj postoj. Viac im priniesť, nech si oni vyberú. Lebo ja svoju zodpovednosť ako kresťan a medzikultúrny pracovník, ako Ježišov, čo vidím na Ježišovom učení, ako Ježišov následovník, nevnímam v tom, že ja potrebujem niekoho násilne premeniť na svoju vieru. Ale ja potrebujem to ľuďom povedať, že je taká možnosť. A potom tú možnosť, či je áno, či je nie, rešpektovať a stále konať v láske. Či áno, či nie. Aj Boh rešpektuje rozhodnutie, keď sa človek rozhodne nie. A v tom sme my často, ako poviem, že kresťania, tak globálne sme my netrpezlivejší ako Boh, alebo respektíve nepríjmame to nie. Boh to príjma. Aspoň ja to tak berem, že rešpektuje to, keď niekto povie, nechcem s tebou nič mať. Ale stále v láske vstupuje do toho, k tomu človeku a do toho stále sa snaží obnoviť ten vzťah, ktorý bol prerušený niečím, ale ten človek bol vytvorený na vzťah s Bohom. To je to, čomu ja verím. Havran, tak moja taká ďalšia otázka, ktorá ma zaujíma, keď porovnáme si našu slovenskú kresťanskú kultúru a porovnáme si indiánsku, ako vnímaš tieto spirituálne rozdiely? Je to viacej náboženstvo, alebo je to kultúra, ako to oni majú? Tak tá hranica
medzi to, čo my poznáme náboženstvo a kultúrou, je veľmi tenká, až úplne neurčitá, že nedá sa veľmi jasne určiť, ale čo sa dá o nich povedať, takže nedá sa o nich povedať, že sú nejakí nábožní, ale dá sa o nich povedať, že sú spirituálni, že majú ten vnem na tie duchovné veci, na tých duchov, v ktorých oni veria, a každá udalosť v indiánskej rezervácii začína modlitbou. Modlitba má veľmi silnú, je to silná hodnota tam v indiánskej rezervácii. Takisto majú skúsenosť v tejto spirituálnej oblasti s rôznymi vecami, či dobrými, či zlými. Takže toto je možno také iné ako my tu na Slovensku, kedy ľudia možno sa snažia objaviť tú spiritualitu a vôbec sú ľudia, ktorí neveria v žiadnu spiritualitu a iba v to materiálne alebo to fyzické, čo vidíme, tak to je rozdiel medzi nami a Indiánmi alebo Slovakmi a Indiánmi, že oni to vnímajú, tú spiritualitu veľmi, veľmi silno a je to súčasťou ich života. A vidíš to napríklad aj v modlitbách, že ako veľmi je ich modlitba odlišná od tej našej? Takto človek, keby si to vypočul alebo napríklad prečítal niekde, že modlitbu dvoch ľudí, modlitbu človeka, ktorý nežije s Bohom a človek, ktorý žije s Bohom, nazvem to tak, tak by nevidel rozdiel. To som aj sám zažil, že som bol na evente, kde sa modlili dvaja ľudia, obidvoch som poznal, o jednom viem, že žil život pre Boha, teda snažil sa, druhý proste bol alkoholik, modlili sa úplne identicky. A človek by nepovedal nejaký rozdiel, keby si tú modlitbu prečítal, alebo keby to teda sa na to nepozeral aj takými inými očami, okuliarmi. Takže tá modlitba je veľmi podobná, akurát inak oslovujú Boha, nepoužívajú teda naše slovo Boh, ani anglické slovo God, ale používajú Wakantanka, alebo Tunkašila, čo znamená veľký duch. Tunkašila je starý otec. Pod tými slovami sa identifikuje Boh stvoriteľ, čo je rovnako veľmi podobné ako my vnímame Boha. A na konci ale nekončia ameň, ale končia mi takuje oja syn, čo znamená všetci moji príbuzní. Čo je také iné a z toho vyplýva aj tá ich viera, že všetko, čo je okolo nich, od stromov až po zvieratá, ľudí, všetci sme príbuzní, všetci sme stvorenstvo Božie, všetci sme si rovní. Čo sa ľahko hovorí aj samotným Indianom, ale keď to naozaj nežijú s Bohom, tak to potom není v skutkoch. A je to neviditeľné. A ty si doniesol zároveň nejaké indiánske rekvizity, alebo rekvizity, niečo, čo oni používajú aj pri svojich rituáloch alebo obradoch. Je to práve, ty si doniesol aj bubon, veď to by sa mohol ukázať, že vlastne, že ako vyzerá. Takže toto je indiánsky bubon, ktorý som dostal ako dar od jedného chlapíka z našej rezervácie. On na ňo aj vyrobil, aj nakreslil teda ten obrázok. Nádherná práca. Na ňom sa spieva, teda na ňom sa hrá. Ale ja to nebudem robiť, lebo nie som fakota, nie som Indián, som Slovák, a preto by som akože robil to, čo oni nemajú radi. Tváril by som sa ako oni a predával by som ich kultúru, ale z úcty voči ním to nerobím a neskúšam. Tento bubon sa používa v Inipi, v takej saune, kde sa oni modlia a prežívajú takú tú spiritualitu. Takisto sa používa na rôznych kontestoch alebo v súťažiach, kde proste ľudia spievajú nejakú pesničku, ktorú sami urobili. Väčšina takých zalúbených pesničiek, keď akože nejaký mladý muž prejavuje lásku žene, v starých tradíciách na takomto bubne sa to hralo. Takže ty ako kultúrny pracovník, ty si mal mnoho príležitostí byť v mnohých krajinách, kde pravdepodobne aj mali mnoho rôznych tých svojich náboženstiev. Prečo práve stále zostávaš v podstate vo viere v Boha? Prečo práve je to kresťanstvo
určuje to ten tvoj lifestyle, ktorý teraz máš? Je to veľmi zaujímavá otázka. Keby ľudia mohli vidieť môj mozog, tak to ide na plné. Na plné obratky. By som povedal, že sa parí z hlavy. Ale ja verím v to, že ľudia hľadajú Boha. To som už niekoľkokrát povedal. Verím v to, že v každej kultúre, v každom, čo my poznáme pod názvom svetové náboženstva, každý hľadá Boha, každý hľadal Boha, či to bol Budha, Mohamed. Proste hľadali Boha. Otázka, že či koľko dal kde do tej človečiny, do čoho a čo sa zmenilo z niečoho, čo možno malo mať pekný úmysel, alebo mohlo mať dobrý úmysel na niečo, čo je totálne ľudské a totálne povrchné a totálne koniec koncov prázdne. Lebo všetko to skončí iba pri slovách. Nemá to žiadny výsledok mimo po tých slovách. A v tomto ja som hľadám stále a v Bohu, v tom, ako ho my vnímame cez Ježiša, ktorý zomrel na kríži, význam, že Ježiš oveľa viac urobil, ako rozprával. Naozaj to žil, to presvedčenie, čo bol, čo hovoril, že nedošiel som sem robiť svoje veci a činím vôľu Otca. Toto je niečo, čo mňa naozaj ženie dopredu, byť ako Ježiš. Preto častokrát, keď aj v tých rôznych pomenovaniach, ako sa voláme, niektorí sa volá budisti, moslimovia, kresťania, neviem, etnické náboženstva, ja sa vyhýbam tomu slovu, že som kresťan, lebo to už niečo predefinúva. Ja poviem, ja nie som kresťan, ja som Ježišov nasledovník. Čo si niekto povedal, že to je to isté. Áno, však kresťan doslova znamená Ježišov nasledovník, ale ako to je zneužívané slovo v dnešnej dobe, kedy ktokoľvek sa môže nazvať alebo sa nazýva kresťanom a pritom jeho život vôbec nezobrazuje Ježišove hodnoty. Takže ja si myslím, že veľa ľudí túži po Bohu, hľadá Boha v rôznych náboženstvách, v rôznej spiritualite, ale myslím si, že nikde sa nedá nájsť mimo tých slov a v tej hĺbke ako v Ježišovi, ako cez Ježiša. To je niečo, čo samozrejme nevnúcujem nikomu, ale je to moje presvedčenie. A myslím si, že to je aj to, čo ma ženie k iným národom. Nie o tom, aby som im povedal o Bohu. Oni možno vedia o Bohu viacej ako ja, lebo sú spirituálnejší. Ale možno nevedia o tom, že tu je Ježiš, ktorý napriek im vytvoril cestu, ktorá nemusí ísť cestou obete, cestou strachu, cestou plnenia nejakých proste požiadavok. A teraz sa môžeme baviť, že však kresťania sú takí, čo musia splniť kopec požiadavok, ale Ježiš je ten, ktorý tú cestu vytvoril, takže my si ju nemusíme vytvárať. A to je to, čo vidím všade v tých rôznych náboženstvách. Všade si ju ľudia snažia vytvoriť svojimi spôsobmi, svojou obetou, svojou túžbou. A ja vo svojom živote som sa to isté snažil urobiť. Som sa snažil zaslúžiť si Božiu lásku, Božiu prítomnosť, Boha samého, poznanie Boha, cez to, že som preňho robil. Že som išiel a povedal som, všetko pre teba, Bože. A Boh mi povedal, nie, ty nie si to, ty si môj syn, ty si môj dedič, jeden z tých, ktorých všetkých pozývam do toho dedičstva, aby ste sa starali o stvorenstvo, o toto zem, tak jak Adam a Eva boli stvorení. Aby sa starali o to stvorenstvo. Že vlastne nie je pre mňa dôležité to, aby si robil a vykonal nejakú prácu, ale aby si mal svoj vzťah. Áno. A toto je rozdiel, ktorý vidím v rôznych tých náboženstvách. Je to ľudská snaha. A často by som povedal, že je to aj v kresťanstve viditeľná. A v mojom živote minimálne to bolo v určité obdobie, že to bola ľudská snaha a vždycky sa musím kontrolovať, aby tá ľudská snaha nebola. Aby to bolo to, čo nám Ježiš hovoril a to, čo Ježiš ukazoval a to, k čomu Ježiš viedol. Tak, drahí naši poslucháči, ja vám chcem poďakovať, že ste si zapli našu druhú epizódku. Ďakujem aj tebe, Havran, že si tu bol so mnou. Díky. Že sa mohli takto úplne porozprávať. Ty si úplne človek, ktorý by som fakt vedel dlho počúvať. Máš zaujímavé storky. Ešte len spomeniem, že ak teda máte chuť ešte si niečo vypočuť, tak určite si vypočujte aj našu prvú epizódu, kde sme sa rozprávali s mojimi kolegyňami z týmu o láske, vzťahu a dokonca aj o sexe. Takže
Majte sa krásne, pozdravujeme vás a počujeme sa s vami opäť v ďalšej epizóde. Ahojte. Ahojte. Díky moc. Ešte raz.